Dobrý deň, vítajte pri Svete v obrazoch, ktorý dnes začneme v ďalekej Afrike. Dedina Navampity, východná Uganda. Pre štát je to len ďalšia bodka na mape s vysokou mierou chudoby. No pre 72 detí je to jediná adresa, ktorú majú. Tamojší sirotinec nie je štátnou inštitúciou, je to súkromná iniciatíva muža, ktorý sa rozhodol suplovať nefunkčný sociálny systém. Sirotincu už 2,5 roka pomáha aj Slovensko, konkrétne občianske združenie Kultúra so srdcom zo Starej Ľubovne. Po východnej Ugande nakrúcal náš štáb. Pred 2,5 roky asi Abel ma oslovil ako cudzí človek. Vysvetlil, že potrebujú peniaze, deti nemajú čo jesť, že sú hladné. Poslali sme mu okolo 400 eur a čakal som, že čo bude. Večer som sa dočkal takého videa, že až všetky deti mali nakúpené jedlo a kričali ahoj Čviro, ahoj Čviro. Môj otec zomrel, keď som mal 7 rokov. V tom istom roku ma v tejto ťažkej situácii našiel biskup. Moja mama sa trápila, bola vdová a nedokázala sa postarať o mňa ani o moju sestru. Najdôležitejšia vec, ktorú som ho chcel naučiť, bolo starať sa o druhých. Zasial som semienko do úrodnej pôdy a som rád, že vidím to ovocie. V sirotinci máme aktuálne 72 detí. Nemôžem povedať, že som všetky našiel ja sám. Niektoré k nám priviedli vládni úradníci, pretože náš sirotinec je dobre pripravený, známy a dobre organizovaný. Tu v tejto miestnosti spí na zemi 20 dievčat. Bez postelí, bez matracov, bez akéhokoľvek nábytku. Uživiť jedno dieťa stojí mesačne 30 eur. V tejto sume je zahrnutá strava a hygiena. Na tanieroch sa dennodenne objavuje najmä pošo, teda hustá kukuričná kaša s fazuľou. A mäso, to je pre tieto deti sviatok, na ktorý sa často tešia dlhé týždne. Ceny počas roka kolíšu kvôli počasiu. Ak farmári vypestujú veľa, cena je nízka. V období sucha je však všetko drahšie. Kým jedlo je každodenný boj, vzdelanie sa tu stáva nedosiahnuteľným luxusom. Ročné školné stojí približne 210 eur. Suma, ktorá v krajine s priemerným mesačným platom 150 eur predstavuje pre mnohých priepasť. A aj tí, ktorí si školu môžu dovoliť, sa často tlačia v extrémne preplnených triedách. Som učiteľ, ale robím to dobrovoľne, bez nároku na honorár. Pastor Abel ma požiadal o pomoc a hoci peniaze potrebujem, robím to pre tie deti. Vedie ma k tomu moja viera. Štatistiky o počte detí na ulici prakticky neexistujú. Väčšina z nich stratila jedného alebo oboch rodičov následkom chorôb či extrémnej chudoby. V sirotinci našli bezpečie, hoci spia na zemi, ale majú strechu nad hlavou a nevzdávajú sa nádeje na lepší život. Som na strednej škole, ale bežne ma posielajú domov kvôli nezaplatenému školnému. Ak pastor Abel nemá peniaze, máme problém. Potrebujeme školské pomôcky, uniformy, bez toho sa učiť nedá. Potrebujem notebook. V škole máme informatiku, pracujeme na počítači, ale ja žiaden nemám. A môj sen? Stať sa chirurgičkou. Chcem byť policajtkou. Tak môžem pomôcť svojim bratom a sestrám, ktorí tam vonku stále trpia. Keď prechádzame Ugandou, tak nás zaujímalo, ako vznikajú tieto tehly, kto a kde ich vyrába. A práve sme zastavili na takom mieste, kde pracujú mladí chlapci, ktorí majú približne 15 rokov a vytvárajú ich z vody a z hliny a sušia sa priamo takto na slnku.
Môj dom je veľmi stiesnený. Bývame tu traja. Ja, manžel a naše dieťa. Je to veľmi malý priestor. Pre nás ženy je to ťažké. Musíme pracovať, kopať na poli, len vtedy máme jedlo. Vláda vyhlasuje, že ženy majú práva, ale v praxi to nefunguje. Sú to len bezvýznamné slová. Ťažko pracujeme a žijeme v kritických podmienkach. Za bránami sirotince je situácia ešte horšia. K zdravotnej starostlivosti nemá prístup viac ako 70% obyvateľov. Sociálny systém pre seniorov neexistuje. Ľudia ako pani Kauma, ktorá je po mŕtvici, prežívajú len z milodarov susedov. Dostávam len jedno jedlo denne. Niekedy ani to nie. Nemám žiadnu nádej na lepší život. Len čakám na koniec. V každodennom boji o prežitie im pomáha viera v Boha, ktorá je v Ugande hlboko zakorenená. Neustále počujete, že všetko je v Božích rukách. Všetko, čo robíme, je o Bohu a bez Neho, bez Božej milosti nemôžete urobiť nič. A práve preto viem, že Boh je pre nás veľmi dôležitý. Malária je pre nás exotická choroba a naháňa nám strach, ale pre tieto deti v Ugande je to bežná realita, súčasť ich každodenného života. Abel si myslel, že až 5 z týchto detí bude pozitívnych, tak zavolal doktora priamo sem do sirotinca. Našťastie z 5 testov boli pozitívne len 2. Uganda je jedna z najchudobnejších krajín sveta, kde korupcia je 10 ročia neodmysliteľnou súčasťou života. Paradoxne, práve tu nájdete jedno z najväčších prírodných bohatstiev východnej Afriky, od národných parkov až po nedotknutú divočinu. Nachádzame sa hneď vedľa pramenia rieky Níl, a to na Viktorínom jazere, a sme tu v čase, kedy zapadá slnko. Nič romantickejšie už asi neuvidíte. Minimálne dnes. Winston Churchill nazval Ugandu perlou Afriky. Poprvé kvôli jedlu. Uganda má obrovskú rozmanitosť a pestrosť potravín. Po druhé klíma. Má jedno z najlepších podnebí. A samozrejme príroda. Ako zvykneme hovorievať, biblický raj, záhrada Eden, sa nachádzal práve tu, v Ugande.